Čaute cestovatelia, ja som Stanka Maťugová z cestovky Objavuj svet a toto je Peťo Šimko z Poistenie.sk. Poistenie.sk je náš stabilný a dlhoročný partner, s ktorým spolupracujeme, keď nás alebo vás poisťujeme v rámci našich ciest. Akože komplexné cestovné poistenie máme od nich. A chcela by som vám objasniť alebo vysvetliť jednu situáciu, na ktorú sa nás mnohokrát často pýtate, že ako sa to rieši alebo ako to prebieha, keď reálne dôjde k nejakej poistnej udalosti. U nás, bohužiaľ, pred týždňom sa stala taká vec, že moja kolegyňa, sprievodkyňa, spadla v Gruzínsku a zlomila si nohu. Tak nešťastne, že ju mala zlomenú na 2 miestach. Museli ju znášať ako lokálni záchranári, tam v Kazbegi, a potom urobili jej rentgen a zistili, že musí ísť na operáciu, a teda ju previezli z Kazbegi z dedinky až do Tbilisi do nemocnice. No a v nemocnici mala operáciu a na nohe má takú konštrukciu, ktorá jej drží tú nohu, tie kosti pokope, a v podstate to vzniklo také lešenie. Táto operácia by bola, celý tento zásah aj s transportom by bol veľmi drahý, kebyže Zuzka nemá kvalitné poistenie. No a o týchto poisteniach, práve o možnostiach poistenia, akú poisťovňu si vybrať, na cestovné zdravotné poistenie by nám povedal Peťo niečo. Peťo, tak moja prvá otázka na vás je, že na čo si dať pozor, keď si vyberáte cestovné poistenie, že podľa čoho si vyberať poisťovňu? No tak ako pri každom výrobku alebo službe nie je dobré najskôr rozmýšľať o cene, aby to bolo čo najlacnejšie. Ani auto si nekupujeme podľa toho, že ktoré je najlacnejšie. Áno, samozrejme. Ale že pri tých poistkách cestovných je dôležité, najmä keď cestujeme mimo Európy, aby to poistenie malo dobré krytie a kvalitnú asistenčnú službu. A potom, keď sa stane škoda, v tomto prípade úraz, a máte dobrú poistku, tak žiadne ďalšie nebezpečenstvo vám nehrozí. To ste krásne povedali. Teda u nás bola taká situácia, že táto kolegyňa mala tú nohu zlomenú, tam ju zoperovali, ale v nemocnici v Gruzínsku je to tak, same sme z toho boli prekvapené, že jeden deň vás operujú, teda túto komplikovanú operáciu, a druhý deň vás akože pošlú domov, nech sa o vás starajú príbuzní. Naozaj, kebyže to sama nezažijem, v tej nemocnici tomu neverím, ležala kolegyňa, vedľa nej bola taká pani z Arménska, a tu pani z Arménska s obdobným prípadom, obdobné zlomeninu mala ako kolegyňa, ju hneď na druhý deň ju postavili takto z postele, dali jej barle a že choď domov, budú sa o teba starať príbuzní. No, ale našu kolegyňu tiež chceli takto poslať, ale nebolo by to možné, lebo tá noha si reálne vyžaduje ďalšiu starostlivosť a bolo treba, aby jej boli podávané antibiotika. Takže volali sme do poisťovne a poisťovňa povedala, kľudne tam zostaňte ako dlho treba, aby sa to aspoň stabilizovalo, táto situácia. A áno, poisťovňa teda v jej prípade preplatila všetky náklady, ktoré boli potrebné s jej ďalšou hospitalizáciou. No a ako je to potom, Peťo, pri prevoze toho pacienta, lebo človek sa tým pádom stane pacient, on nemôže cestovať tými lietadlami ako bežne my zdraví ľudia. Ako je to v prípade, že máte dobrú poisťovňu, a ako je to, keď máte nejakú horšiu poisťovňu? No, to je jedno kritérium, že či máte dobrú alebo horšiu, ale záleží aj od toho konkrétneho prípadu. To znamená, že keď je to nejaká veľmi vážna diagnóza, že napríklad ležiaci pacient, tak existujú normálne lietajúce sanitky. To je lietadlo špeciálne služby, ktorú tá asistenčná služba objedná, a vezú len vás, s vami ide lekár a je nejaký zdravotník, nejaký asistent, takže je to dobré poisťovne, je to samozrejme najdrahšie riešenie, ale dobrá poisťovňa vám to určite urobí. Áno. Hej. Samozrejme, že keď je nejaká menej vážna diagnóza, no, tak sa dá ísť aj bežnou linkou, ale čo ja viem, so zlomenou nohou, no neviem presne ako to bolo, ja nie som lekár, aby som to posudzoval, ale tá asistenčná služba by sa mala o to postarať všetko. Zorganizovať aj ten prevoz, aj v tej nemocnici, všetky tie procedúry, mala by všetko odsúhlasovať a tak ďalej a tak ďalej. Lebo nie je tam len o peniaze, ale ide tam aj nejaký korektný ten medicínsky postup. Áno, áno. A tam poisťovní sú experti, ktorí to vedia posúdiť na základe nejakých lekárskych správ a tak ďalej a tak ďalej.
Áno, výborne, no. My sme mali takú situáciu teda, že Zuzka tam zostala týždeň, v nedeľu pred týždňom sa to stalo a vlastne včera bol pondelok a včera Zuzka letela domov. Ale nemala svoje lietadlo, ktorým by letela, akože ona posádka, že by treba pristalo to lietadielko Žilina Hričov a odtiaľ by šla sanitkou, ale postup bol taký, že išla z Turkish Airlines z Tbilisi do Istanbulu a z Istanbulu do Budapešti a v Budapešti ju čakala sanitka, ktorá ju doviezla do Žilinskej nemocnice. Bola to obyčajná linka, kde boli akože 3 sedačky a oni boli sklopené, čiže ona mala tú svoju posteľ akože v horizontálnej polohe, na nej ležala, okolo nej bol taký záves, takže mala tam akože aj súkromie a áno, a takto cestovala, mala tam prestup a neustále bola pri nej asistencia. No tak to je otázka tej asistencie, že ako to vyhodnotí, lebo samozrejme, že keby bolo niečo o mnoho vážnejšie, nehovorím, že toto nebolo vážne, ale keby bol niekto napríklad po srdcovom infarkte, kde treba monitorovať funkcie, tak určite by v tej sanitke lietajúcej, tam samozrejme sú také možnosti, že tam aj ako prístroje, áno. No. Takže, tam vedia dať aj umelú pľúcnu ventiláciu. O tomto by sme nemali veľmi asi polemizovať, lebo nie sme doktori. Áno, takže to už si tí odborníci rozhodnú, že ako to celé je. Ale dôležité je tá asistenčná služba, že vie všetko zorganizovať pekne. Áno, že človek zrazu cíti taký pocit istoty, bezpečia, že niekto vám pomáha, že vy ste vlastne vystresovaní, častokrát sú ľudia strnulí v tom strese, že ani sa nevedia vyjadriť alebo čo. A na asistenčnej linke vy zavoláte a oni sú na to školení a prevedú vás celým tým procesom, veľmi sa tak jemne, láskavo s vami rozprávajú a pomôžu vám na konci. Ak môžem k tomu ešte dodať jednu vec, že ľudia sa často spoliehajú, že napríklad v Európe, keď cestujú po Európe, že majú ten európsky preukaz zdravotného poistenia, čo zďaleka nemusí stačiť, pretože on nekryje úplne všetko. A čo napríklad nekryje? No napríklad, kedy sa to stalo vo Francúzsku, mali sme prípad, že bol nejaký pankreatický záchvat, veľmi vážna diagnóza, človek takmer umrel, bol 2 mesiace v nemocnici. Liečenie vyšlo, prosím pekne, na 300 000 eur. Wow. A vo Francúzsku, aj keď je tam jedno z najvyspelejších zdravotníctiev na svete, tak je dobrým zvykom, že pri hospitalizácii je spolúčasť 20%. Hej? To znamená, že 60 000 eur je spolúčasť. Áno. A takže zvyšok zaplatí naša zdravotná poisťovňa, ale tú spolúčasť nie. Hej? Takže oplatí sa poisťovať. Určite áno. A každá krajina má trošku iné tie podmienky a tak ďalej a tak ďalej. A nehovoriac o tom, že keď idete úplne bez poistenia, že sa spoliehate iba na ten európsky preukaz, na tú verejnú zdravotnú poisťovňu, ktorú máte na Slovensku, ktoré sú 3, no tak napríklad vám to nezabezpečí asistenčnú službu. Áno, Vôbec, to je nič, to ste sami presne v tej ťažkej situácii, človek pribyli, alebo so svojím priateľom, cestovateľským alebo partnerom, zrazu zostane strnulý a nevie čo ďalej, ale keď má tú asistenčnú službu, tak je to všetko, akoby to ide tak hladšie. Samozrejme, my v cestovke vždy pomôžeme, vždy robíme všetko, čo môžeme, sprievodca, hoci akoby nemusí ísť s tým klientom do nemocnice, ale vždy ide na to, už sme mali situácie, že bolo treba CTčko, pani spadla na hlavu, alebo niekto si zlomil ruku, nohu, kadečo, pomôžeme vždy, ale lepšie je mať rozhodne aj cestovné zdravotné poistenie. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom cestovania s cestovkou, alebo poistení, alebo čokoľvek, čo by vás napadlo, prosím, zanechajte nám koment pod týmto videjkom. Radi vám zodpovieme. Takže majte sa dobre. Dovidenia, šťastné cestovanie.